pani Monika Cafiková s pridelením na okresný súd Komár. Magistra Monika Cafiková. Vítam vás na zasadnutí súdnej rady. Ide na vás, aby ste ozrejmili súdnej rade vašu motiváciu stať sa sudcom okresného súdu Komárno. Ďakujem za slovo. Vážená pani predsedníčka, vážené členky a členovia súdnej rady, vážené dámy a páni, volám sa Monika Cafiková a uchádzam sa o funkciu sudcu na okresnom súde Komárno. Právnické vzdelanie som získala na Univerzite Komenského v Bratislave, kde som ukončila štúdium v roku 2008. Následne som sa zamestnala na vtedajšom obvodnom úrade Dunajská streda na odbore živnostenského podnikania, kde som bola zaradená na úsek živnostenskej kontroly. Náplňou mojej práce bolo vyhotovovanie záznamov z kontrol, ukladanie opatrenia lehôd na odstranenie zistených nedostatkov, a v rámci správnych konaní, ktoré boli vedené na tomto úseku, som vyhotovovala aj rozhodnutia správneho orgánu v tomto správnom konaní. Táto práca ma však po právnej stránke veľmi nenapĺňala, pretože išlo veľmi úzku oblasť práva. Preto som sa rozhodla túto prácu zmeniť a konkrétne som sa zaujímala o prácu na súde ako vyššia súdna úradnička, kde som úspešne absolvovala výberové konanie na okresnom súde Dunajská streda, a to v roku 2012, a na tomto súde pôsobím až dodnes. Bola som zaradená na úseky občianskoprávne a obchodnoprávne, vybavovala som aj exekučnú agendu, v rámci toho som rozhodovala v skrátenom konaní, pripravovala som koncepty rozsudkov a vyhotovovala rôzne procesné rozhodnutia, vykonávala som aj skutkový a právny rozbor veci a príležitostne som sa zúčastňovala aj pojednávaní. V roku 2015 som úspešne zložila odbornú justičnú skúšku, a to s hodnotením prospela s vyznamenaním. Čo sa týka mojej motivácie stať sa sudkyňou, tak v prvom rade tá práca na súde ma utvrdila v tom, že práca sudcu by pre mňa mohla byť tou, ktorá by ma bavila a naplňala, kde by som mohla uplatniť svoj zmysel pre spravodlivosť a zúročiť svoje doteraz nadobudnuté teoretické a praktické vedomosti a skúsenosti, a ktorá by mi zároveň poskytla aj ďalší priestor na prehlbovanie týchto vedomostí a na ďalší rozvoj. Samozrejme, že si uvedomujem, že táto práca je veľmi náročná, jednak z hľadiska odbornosti, ako aj z hľadiska množstva práce, ktoré by ma čakalo, ale myslím si, že som dostatočne pripravená túto prácu zvládnuť a že svojím zodpovedným a poctivým prístupom k práci a s odhodlaním vykonávať funkciu sudcu svedomito, čestne a spravodlivo by som mohla byť prínosom pre okresný súd Komárno. Ďakujem. Ďakujem pekne. Členovia súdnej rady. Doktor Vanko. Bol som členom výberovej komisie. Videl som túto pani kolegyňu prvýkrát. Myslím, že väčšina z nás ani mu nepoznala. Prišla absolútne neznáma dievčina, ktorá bola výrazne najlepšia vo výberovom konaní, o čom svedčí počet bodov a náskok pred druhým miestom, takže absolútne bez nejakých pochybností na svojimi schopnosťami, šikovnosťou, vedomosťami toto výberové konanie vyhrala a už te bude posilou pre súd. Ďakujem. Ďakujem pekne. Rovnako som bol členom výberovej komisie, môžem potvrdiť slova doktora Vanka. Ten rozdiel tam, alebo tam nebola pochybnosť u všetkých členov komisie, že táto uchádzačka bola najlepšia. Na druhom mieste myslím, že doktorka Belašičová, tá uspela neskôr na okresnom súde Pezinku. Takže doporučujem podporiť. Ďakujem pekne. Ďakujem. Sú ďalšie otázky, ak tomu nie je, ďakujem pekne, môžete počkať, vonku. Ďakujem pekne. Poprosím, doktor Jan Evin.